pamätnej tabule nášmu bývalému spoluobčanovi a zároveň aj evanjelickému farárovi pánovi Ondrejovi Šimekovi. Pán Ondrej Šimek sa narodil 26. apríla 1912 vo Veličnej. Pochádzal z viacdetnej rodiny oravského nádeníka Michala Šimeka a Zuzany rodenej Hubovej. Po gymnáziálnych štúdiách v Dolnom Kubíne a v Banskej Štiavnici absolvoval teológiu v Bratislave a vzdelanie v nej v rozsiahlom cirkevnom zbore u nás v Batizovciach, ku ktorému patrili ako filie popatranské obce a osady Gerlachov, Lučivná, vrátanie sanatória, Mengusovce, Štôla, Vyšné Hágy, Tatranská Polianka a od roku 1946 aj Svy. Dobrovoľného hasičského zboru, predsedom miestneho odboru Matice Slovenskej a viac rokov bol upakovaným sirotským otcom. Bol nielen uznávaným historikom, ale aj členom Slovenskej muzeálnej spoločnosti. V časoch najtvrdšej totality, kedy sa zatvárali kláštory, rušili reholné spoločnosti, v tejto chvíli prosím o príhovor starostu našej obce, pána doktora Gabriela Bodnára. Po poctu jednej z významných osobností našej obce, a to nebohému evanjelickému farárovi, pánovi Ondrejovi Šimekovi. A ja som mal ešte možnosť pána farára Šimeka osobne poznať. Chcel by som vám nič iné ako to, aby sme jeden každý v svojom terajšom živote, obcovaní, konaní, vedeli byť čím bližší tomu stavu, v akom sme boli v lani dňa 4. mája 1945. Smýšľali a myslím, že hodne preto, že nepoznali ľudskú biedu tak, ako sme ju poznali my. Keby ju boli aj oni tak prekusili, potom by si boli vedeli ináč vážiť život, potom by si ho nestrpčovali. Taký je na evanjelickej fare nášmu evanjelickému farárovi. Poprosím pána starostu, doktora Gabriela Bodnára. Šimek zachránil pred istou smrťou milou spomienkou tých, ktorí ho mali možnosť zažiť a dodnes si na neho pamätajú a nakoniec aj stálym momentom pre súčasnú i budúcu generáciu. Mnohí si ani nevedia predstaviť,
čo si máme to, čo to skrýva, aký je obsah toho bojovať za slobodu. Myslím si, že boj za slobodu predstavuje boj za slobodu slova, boj za slobodu prejavu, za slobodu pohybu, keď si predstavíme, že boj za to, aby nikdy nikoho nemohli vedome poslať na smrť. Dnešní mladí ľudia v Partizovciach, v tom istom veku, ako bol vtedy Ondrej Šimek za povstania, cítili aj teraz potrebu konať a napodobňovať ich vieru. Takže ja by som veľmi rád teraz spomenul si na brata farára Ondreja Šimeka. Veľmi dobre si na neho pamätám, pretože... Na tvojich horách nádherný tronia údor jak šumí ľúbezný háň. Na tvojich horách by spievala a srdcom k Bohu sa vznášala. Môj Boh a Pán.
Pochybujeme o založení Československa. Ešte počas trvania druhej svetovej vojny na jednom prezidiu odznela myšlienka, ktorá sa o pár rokov pre náš národ a naša krajina po vojne zaujala miesto po boku víťazov.